Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás zo slnkom zaliatého Španielska, kde som dostal fajné pozvanie prísť si vyskúšať absolútne nové BMW GS, tentoraz so značením 1300. Nedávno vlastne prebehlo jeho predstavenie, my sme dávali inde článok, ja som sedel nad tým, aby ste tam mali tie informácie čím skôr. Bolo prijaté teda s veľkým záujmom aj u nás na Slovensku, preto som sa aj na neho tak tešil. Aj ste mali k nemu kopec otázok. Skúsim tak v skratke zhrnúť všetky tie nové veci. Samozrejme v tom článku je to všetko obširne a skôr sa povenovať v tomto videjku tomu, ako sa na obidvoch verziách jazdí. To, čo vlastne nebolo úplne, že tak až prezentované je, že tá motorka je kompletne nová. Kompletne nová, úplne každým jedným detailom. Z tých prvých fotiek mi ani nebolo zrejme, že tá 1300 není vyslovene len evolúciou 1250, ale je to kompletne nový motor. Mali sme ho tu aj v tom reze a tam to bolo krásne vidno. Ten motor strašne prerobili, skrátili ho. Tá prevodovka bola predtým za motorom, teraz sa dostala dole pod neho, čiže máme tu motor s väčším zdvihovým objemom a je oveľa kompaktnejšia tá jednotka. Hlavne čo sa týka aj dĺžky. Ďalšia vec, pohon vlastne vačkových riadelí je urobený tak, že na jednom valci je to vpredu a na druhom valci je vzadu vlastne ten reťazový pohon. Tým pádom sú také symetrickejšie tie valce aj pri tom pohľade z vrchu. A je tam strašne veľa vecí prerobených, vlastne spojka vpredu, alternátor vzadu. Tá spojka vpredu bola teda aj na 1250, ale tam to bolo úplne inak riešené a sa to dodatočne presúvalo ešte ten krútiaci moment dozadu na tú prevodovku. Vďaka tomu oni získali veľa miesta takto za motorom. Rozhodli sa prekopať kompletne aj rám. Ten rám je vlastne z oceľových takých zvarencov, má taký svoj vlastný špecifický tvar a je hodne teda schovaný v samotnej motorke. A čo je taká veľká zvláštnosť, tak zadný podsedlový rám urobili z hliníkovej zliatiny. K tomu sa ešte dostaneme. Čo sa týka motora, samozrejme posunuli výkon aj krútiak ďalej. Bavíme sa tu o 145 koňoch. A stále ten krútiaci moment je vyšší ako výkon, aspoň teda v tom číselnom prevedení, 149 Nm. Celá motorka vďaka všetkým týmto zmenám schudla teda ešte o 12 kg, čo je ďalší podstatný údaj. No a samotné GS-o, aj keď sa na ňo teda pozriete, vyzerá štihlejšie, kompaktnejšie, kratšie v každom jednom rozmere. Na druhej strane, keď sa na ňo pozriete spredu, tak ako máte vy teraz ten pohľad, tak stále vzbudzuje ten masívny vzhľad toho predku. Veľa ľudí diskutovalo samozrejme predný svetlomet, to bola jedna z vecí, ktoré som sa takisto pýtal, prečo práve takýto dizajn a prečo nezachovali ten asymetrický dizajn, ktorý bol pre GS-o typický. Dostal som celkom jednoduchú odpoveď na toto. Chceli kompaktné malé svetlo a chceli využívať Matrix LED systém a tým pádom sa rozhodli pre jednu šošovku. Je to kompaktnejšie, menšie a keď už teda tú jednu šošovku mali a bolo jasné, že aj ten diaľkač, aj tá stretávačka bude v jednej kompaktnej jednotke, tak potom vlastne mali viacero možností, ako urobiť to denné svietenie a rozhodli sa pre takúto verziu s tým symbolom X. Ak si predstavíte posledné svetlo na 1250, tiež v podstate to tam bolo takým nejakým spôsobom do X-ka. No a spomínal som teda zadný rám, ktorý je z hliníkovej zliatiny, tam som sa takisto hneď na to pýtal, či to nebude nejaký slabý bod. Uistili ma, že to bolo veľmi, veľmi testované, že sa tomu proste venovali. Samozrejme, na ten zadný rám sedia tam dva ľudia, plus batožina, plus všetko, nejaké tie drobné kreše, pády, aby ten rám niečo zniesol. Predsa len je to GSO a chceme od toho aj nejakú tú výdrž. Ja úplne z toho prvotného pohľadu som nebol z toho rámu nadšený, ale bol som uistený. Až čas ukáže, že či naozaj konštruktérsky to spravili dobre. Každopádne, keď sa na ten rám pozriete, to je proste obrovský, obrovský, masívny a dobre tvarovaný kus hliníka, takže dajme tomu, že v tejto chvíli im budem veriť, že je to robustné. Čo sa týka dizajnu, poviem, že osobne by sa mi možno viacej páčil taký typický trubkový rám. Toto GSO je oveľa viacej upratané, zaplastované, pozakrytované a nevidno kopu veci, vrátane toho rámu. Ten rám by sa mi hodil na nejakého športového naháča, napríklad na R-ko alebo RS-ko alebo niečo také. Tam by to podľa mňa vyzeralo aj dizajnovo fajn. Na tom GS-e by som si predstavoval taký viacej ten rough, taký ten tvrdý prejav. Inak, čo sa týka GS-a, tak ho navrhovali strašne modulárne. To znamená, že urobili veľmi kompaktné prevedenie motorky, na ktoré sa formou modulov dá potom všetko možné rozširovať. Takže je možné tam mať takéto nízke plexy, aké vidíme na Trofine. To plexy v prípade Trofiny sa takto mechanicky nastavuje. A v zadnej časti nie je žiaden nosič, nič, veľmi krátke športové sedadlo a vlastne iba takýto držiak a minimálny nosič. Alebo sa
posuniete k ďalším verziám. Tu už je vysoké plexi, ktoré je nastaviteľné elektricky, vzadu je veľká vlastne držiak aj na kufre. Samozrejme je možné dať bočné kufre, tie bočné kufre môžu byť podsvietené, sú to vario kufre, dajú sa zväčšovať, zmenšovať. V ľavom kufri máte aj nabíjačku, kopu ďalších vecí, rovnako sedadlá, takisto Trofina má hladké sedadlo bez akéhokoľvek zubu. Táto verzia má to nastaviteľné, vlastne veľmi jednoducho dvihnutím sa dá dokonca posúvať. Tá zadná časť, výškovo nastaviteľné, takisto na tom popracovali. V podstate tá bežná výška je 830 mm a dá sa ísť až po 890 a 850 je štandard. Dá sa zvyšovať, znižovať to sedlo samotné o 2 cm a rôznymi doplnkovými sedlami sa dá dostať až na 890 alebo naopak až na 800, plus je tu možnosť toho systému, keď si ho priplatíte, ktorý vie zvyšovať, znižovať motorku a to vám vie urobiť to, že pokiaľ idete zastaviť, tak sa motorka spustí o 3 cm dole. Keď k tomu pridáme to, že je naozaj úzka v tejto časti, tak to výrazne môže pomôcť ľuďom, ktorí majú teda nižší vzrast alebo kratšie nohy, povedzme, a mali problém doteraz na GS-ach, tak teraz to môže byť pre nich veľká, veľká pomôcka. No ale poďme teda k tomu jazdeniu. Začali sme na ceste, začali sme na tejto bielej. Ona vyzerala z tých prezmateriálov vlastne, že je to taká najmenej vybavená, tá základná verzia, ale naozaj tá modulárnosť je tam obrovská, všetkými možnými doplnkami si z nej viete urobiť GS-u, akú len chcete, aj ju orientovať viacej do terénu. Tieto ich predpripravené verzie sú ako keby od výroby nastavené trofy na viac do terénu. Táto ako základná a tá Tramontana potom najviac vybavená turisticky. Takže, poďme na tú cestu a na biele GSO, samozrejme v okolí Malagy, vynikajúce cestičky, perfektné jazdenie. Prvý dojem, hneď ak vyjdem z hotela, hneď som cítil, že je to menšie, kompaktnejšie, ľahšie a ovládateľné. Hneď fakt vám na to stačí prvých 100 metrov, aby ste zistili, že to GSO je úplne iné ako jeho predchodca. Na druhej strane stále je to GSO. Ostáva zachovaný podvozok, telelever, palalever a tým pádom aj tie jazdné vlastnosti a motor si zachováva ten svoj boxerácky charakter. Je oveľa výkonnejší ako bol a hlavne je podobne ako posledný Shift Cam. Hodne točivý, hodne pažravý po otáčkach a dá sa s tým jazdiť tak športovo ako na žiadnom GS-e doteraz. Na druhej strane stále môžete si dovoliť ho podtočiť až ku tým 2000 otáčkom alebo možno aj pod. A ten motor jednoducho pri tom pridaní plynu nezakašle, nezakucká, neurobí vám žiadne, dávam najavo iba mierne zvukovým prejavom, že sa necíti možno celkom komfortne, ale vždy vás tej dediny bez problémov vyťahne a veľmi, veľmi slušne akceleruje. Tým pádom určite sa im podarilo zachovať to, čo GS-o má mať, to znamená motor, ktorý dokáže úplne všetko. Navyše tento raz vyslovene je točivý, vyslovene po tých otáčkach pažravý a umožňuje perfektnú športovú jazdu. My sme si to tu neskutočne užívali celé to jazdenie. Jazdili sme včera do obedu na ceste a potom ešte dnes dlhý cez 200 km výlet na rondu. Neskutočné množstvo perfektných španielských zákrut a je to vyslovene, že športový Predátor, tak ako je spravený, tak nikdy žiadne GS-o doteraz takéto športové nebolo. Čo sa týka podvozku, tak teraz je GS-o každé dostupné iba s elektronickým podvozkom. Máte tam na výber tie dva režimy, ak máte enduro, tak máte tretí režim. Každý ten režim sa dá v menu ešte upraviť, plus 2, minus 2. Dynamický režim na cestu, tvrdý a naozaj športový charakter, dával som si tam do tej plus dvojky a funguje to vyslovene, že perfektne. Prejdem ešte k brzdám, tu je taká zaujímavosť a to je integrál, full integrál systém brzdový, to znamená, že táto motorka, či brzdíte prednou alebo zadnou, rozdeľuje brzdný účinok na obidve kolesa. Je treba povedať, že je tam rozdiel, či skočíte po prednej alebo skočíte po zadnej. Cítite to rôzne, ale čo je také nezvyklé, je naozaj, že zadná brzda prináša veľa, veľa brzdového účinku aj na predné koleso. Okrem toho sa to prejavuje takým spôsobom, že keď začnete brzdiť zadnou a potom pridáte prednú, už tá pačka je ako keby mekšia a niekedy cítite doslova, ako keby ste sa nohou pretlačali voči prstom a cítite tam, ako tam tie čerpadlá makajú a ako to pracuje.
Je to také trošku confused, by som povedal, niekedy pre nás jazdcov, ktorí sme zvyknutí, že sme pánom situácie, tuto zasa je to taký krok ďalej. Je to ináč aj kvôli tomu dištančnému tempomatu, ktorému sa dá vybaviť a tam vlastne tá motorka je schopná brzdiť autonómne, vyslovene bez toho, aby ste sa dotkli brzd v prípade tempomatu spomaľovať. Je tu aj ten kolízny systém a ten to isté dokáže vás varovať takým krátkým zabrzdením. Takže toto k tým brzdám, sú inak znovu Brembo, sú inak vynikajúce, veľmi dobré, ale toto zasahovanie, nevadí mi ten integrálny systém, pokiaľ predná brzda aktivuje trochu aj zadok. Ale nie celkom sa mi páči, že keď si chcem zadnou brzdou, povedzme len upraviť stopu, možno posadiť si motorku v zakrute nejaké malé korekcie, že sa do toho pridáva aj ten predok. Zistili sme potom v teréne, že dá sa to vlastne obísť, ak si vypnete, nastavíte si tam tie brzdy, dá sa to potom aj v Dynamic Pro režime na ceste, kedy si vypnete ABS-ko na zadnom kolese, nastavíte si vlastne tie brzdy do tohto režimu, tak sa to v tom momente oddelí a vtedy to funguje tak, ako sme zvyknutí, akurát musíte rátať s tým, že tá zadná brzda vám dovolí normálne zablokovať koleso. Toľko teda k brzdám a presuniem sa už do terénu, čo je moja chuťovka, samozrejme som sa na to veľmi tešil. Došli sme tu, jazdili sme tu parádne šotolinky, kamenisté cesty, išli sme hore na takú vysokú horu, vyhliadku, kamenisté šutrové cesty, všeličo nám pripravili, taký kameňolom, také tréningové centrum a tam rôzne cestičky, rôzne prekážky a mali sme možnosť si vyskúšať GSO v tom teréne. Z toho, čo nám pripravili, fungovalo úplne vynikajúco. Ja úplne nie som fanúšikom teleleveru do nejakého náročnejšieho terénu, ale samozrejme, pokiaľ sa nebavíme o obrovských terénnych, myslím tým rozmerovo, nejakých prekážkach, tak ten podvozok to bez problémov dáva. GSO má perfektnú ergonómiu v tejto trofy verzii, má iné stupačky, má ten nastaviteľný pedál, páčky a kopu vymakaných ďalších detailov. Mohli ste si všimnúť, že tuto máme smerovky tu, čo by mohol každý hejtovať, ale môžu byť tie smerovky aj tu a v krytoch rukoveti potom nič nie je. V tej Enduro, v tej Trophy verzii sú aj iné páčky, ktoré sú kratšie. Perfektne to sadne do ruky. Tá samotná jazda bola presne taká, ako GSO vždycky bolo. Vynikajúco nízke ťažisko, perfektná vlastne ovládateľnosť v tom teréne. S tou motorkou si robíte čokoľvek. Je veľmi dobre ovládateľná ako v nízkych rýchlostiach, kde ten motor vás vyslovene tým obrovským krutiakom potiahne. Veľa som v teréne využíval dvojku, pretože tá jednotka bola strašne ostrá a trhala sa hneď do šialených driftov a tá dvojka sa dala oveľa lepšie dávkovať. Tá dávkovateľnosť toho motora na tie drifty je krásna. Samozrejme som si hneď povypínal traction kontrolu a perfektne som si to na GSO užil. Takže v teréne nestratilo absolútne nič. Dokonca by som povedal, že čo sa týka podvozku je na tom lepšie, teda ako 1250 a určite je prospelo aj kompaktnejšskosť, úzkosť, aj sedla, aj toho celkového postoja a zníženie tej hmotnosti o 12 kg. Takže kým na ceste je veľký posun v športovosti a GSO je na ceste tak športové, ako nikdy nebolo, tak je podľa mňa oveľa lepšie aj v tom teréne. Celkom dobre vymysleli tým, že pridali ďalšie systémy, že pridali jedno tlačítko, ktorým sa rýchlo viete dostať do menu a nastaviť si nejakú funkciu a jednu takú dvojitú kolisku, ktorou to potom meníte. A tam, keď som si nastavil potom traction kontrolu, veľmi rýchlo si to viem vypnúť. Tým tlačítkom sa potom rýchlo hýbete medzi tými vecami, ako nastavovanie štítu, vyhrievané sedlo a podobne. Tieto systémy iba si vyberte, že ktorý. A následne tou kolískou hore-dole si to prepínate. Takže veľmi dobre nastaviteľný režim Enduro Pro, kde som si povypínal, čo sa dalo, plus traction kontrolu totálne do offu. A je to vynikajúca, skvelá motorka do terénu, s ktorou som si tú jazdu vyslovene užíval. Myslím si, že Bavorák mal veľmi ťažkú robotu vlastne modernizovať GSO tak úspešnú a tak dobre predávanú motorku. Preto to pravdepodobne ľudia aj takto sledujú, preto ich to tak veľmi zaujíma. Pravdepodobne dizajnové veci, často kontroverzný dizajn, ľudia si na to zvyknú. Túto ťažkú úlohu sa im za mňa podarilo vlastne spraviť, pretože GSO je stále tým GSOm, ktoré poznáme a je lepšie ako kedykoľvek predtým. A ja si myslím, že ho čaká dobrá budúcnosť aj prijatie teda medzi zákazníkmi. Ak by som mal niečo teda kritizovať, tak sú to tie brzdy, ktoré mne úplne nesadli. Ja si myslím, že pre 80-90% používateľov to bude skvelé. Či budú používať prednú, zadnú, budú vždycky dostávať skvelý a veľmi silný brzdný účinok. Úplne nie som fanúšikom toho hliníkového rámu, ako som spomínal, až tak tomu nedôverujem, ale zas verím tomu, že to potestovali a bude to fungovať dobre. Navyše ten trubkový by sa mi páčil trochu viac.
z takého toho offroadového pohľadu sa mi tiež nepáči, že páčky sú tiež hliníkové, aj keď tu na už sú potom tie oceľové stupačky a tak, ale páčka brzdy aj radička je hliníková. Samozrejme GS je známe tým, že aj keď padne, tak väčšinou sa k tej páčke, vlastne tá páčka sa nedostane do kontaktu so zemou, takže by to nemusel byť až taký problém. Inak vyslovene by som nemal čo ďalšie na GS-e kritizovať. Je to veľmi vydarená, dobre spravená motorka a ako vravím, myslím si, že bude mať úspech po celom svete a aj u našich zákazníkov. Toľko teda odo mňa zo Španielska. Som veľmi rád, že som dostal túto príležitosť a pozvanie od slovenského importéra, aby som vám takto čím skôr mohol priniesť prvý test nového GS-a. A ako vždycky ďakujem aj vám, že sledujete naše videá Motorajde.sk, náš YouTube-ový kanál, počúvate podcasty a už čokoľvek. Teším sa tomu a ako vždycky vidíme sa na cestách. Čauko!